Mod Autotest slúži na testovanie základných parametrov linky. V tomto prípade, ako vidíme, pravé funkčné tlačidlo slúži na zmenu medzi ethernetovým a koaxiálnym káblom. Ľavé tlačidlo slúži na základné nastavenia, ako sú typy káblov, ktoré chceme merať. Kosoštvorcom sú označené páry, ktoré musia byť otestované, a štvorcom sú označené tie, ktoré sú nepovinné, ale môžeme ich vybrať, aby sme ich mohli testovať. S tlačením tlačidla pre testovanie začneme test. Ako vidíme, tento kábel vyhovuje všetkým testom. Ľavým funkčným tlačidlom sa dostaneme do submenu, v ktorom máme na výber výsledky jednotlivých testov, ako je sila signálu, dĺžka jednotlivých párov a wire map, čo je zapojenie jednotlivých vodičov. Nakoniec tu máme ešte možnosť uložiť výsledky merania. Máme taktiež na výber z predefinovaných možností, takže uložíme.